Takže nás dá všetci, moje meno je Stanley Whiteman a vítam vás pri ďalšej časti z mojej série Čo sa týka mňa. A dneska tu máme tému hip-hop. Poprosím intro. Pohodlne sa usaďte. Túto tému som si vybral, keď už nejaký ten čas sa venujem slovenskému hip-hopu, teda čo sa týka kupovaniu CD-čiek, sledovaniu toho, čo sa deje na slovenskej hip-hopovej scéne, a tak mi prišlo hodné o tom spraviť aj ďalší tento tematický video záznam. Hip-hop ako hudbu som začal brať tak vážnejšie pred pár rokmi a ako čas plynul, tak som si začal dokupovávať viaceré tie CD-čka, začal to so Spiritom, so Suverénom. A som sa dopracoval k takejto menšej zbierke, ktorá sa bude v najbližšom roku zveľaďovať, keďže sú naplánované dosť, myslím, že kvalitné hip-hopové kúsky. Čo sa týka vydávania albumov, keďže ohlasené albumy majú Moja reč, Rytmus, Myself s Grizzlym, 1.6 plánuje album, budúci mesiac či v marci vydá album aj Kali, koncom roka by sa k tomu mohol dostať aj Suveréno. A teda myslím, že pre všetkých fanúšikov slovenského hip-hopu bude ten program, že naozaj zadosť učinenujúci. Tak čo sa týka týchto zbierky albumu, akože mám celkom zaujímavé kúsky. Napríklad toto môžete vidieť. Napríklad toto môžete vidieť Strapov album Versus. Na tejto strane Momov album Heroin, na ktorý som už robil svoju recenziu. Tá bola ako prvá. Potom ďalej je tu Lúza, album Legenda, Myself Grizzly, album Eden, Spiritov Ypsilony, od Suverena je tam Jednoducho, Plexov Votrelec, Spiritov Nový človek, Deluxe verzia, Otisov, opisujem teda skutočnosť, tuto máme Suvereno, Zlatá stredná cesta, Plexov Manuál, Plexov Amugi, Skopanec Múzik 2, Suveren Alchymista. A čo skoro teda pribudnú aj ďalšie do tejto fajnoučkej zbierky, ďalšie veci, o ktorých by sa dali spraviť zaujímavé recenzie. No môže si niekto povedať, že na čo sa to všetko kúpujem, keďže sa to dá zadarmo stiahnuť. Ale prvá vec je o to, že tí interpreti to vydajú preto, pretože je to ich práca. Z koncertov a CD-čiek a z merchu majú peniaze. Ak by si všetci prestali kupovať CD-čka, tak by im to dosť skreslo ich plat. Tak to tak môžeme nazvať. A ďalej, keď si to zoberiem z môjho hľadiska, tak je to úplne super pocit, keď si môžete na pošte vyzdvihnúť balíček, prísť domov a pekne odbaliť nové voňavé CD-čko, najlepšie ešte podpísané, ak ste si ho predobjednali, ako to ja rád robím. A vychutnáte si ten pocit, že to držíte v rukách, hlavne tieto papierové obaly sa tešia v súčasnosti v dosť veľkej obľúbe. A potom si vo svojej izbe pekne krásne zapnúť CD-čko a vychutnať si to s obalom v ruke, každú jednu skladbu na tom danom CD-čku a prežívať tie rapové skladby spolu s interpretom a mať z toho zážitok väčší, než keď si to stiahnete v MP3 formáte z ulož.to a natiahnete si to do mobilu. Čiže to je môj dôvod, prečo si... Baterka. Čiže to je môj dôvod, prečo si stále a aj do budúcnosti to tak plánujem, budem kupovať CD-čka a budem si z nich vytvárať zbierku väčšiu, až nám z toho narastú dva pekné komíniky. V dnešnej dobe všetci mali si chcú kúpiť mikinu daného interpreta, ktorého podporili až tak, že si ho pesničky stiahli do mobilu a púšťajú si to cez slúchatka za 12 € a myslia si, že sú práví fanúšikovia. Pretože fanúšikovia môžu podporiť reperov niekoľkými spôsobmi. Jednak ide o to, že samozrejme si môžu kúpať mikinu, že nejaký ten merch. A vidíme sa niekedy v budúcnosti, nazdar. Môžu prísť na koncerty, ale ktoré zase nemusia usloviť určitých ľudí, ktorí nemajú radi masovky a nechcú sa to tlačiť v spotenom dave. A potom tu máme cestu samozrejme kupovania CD-čiek. Ja osobne koncerty veľmi nevyhľadávam práve kvôli dôvodu, ktorý som vám uviedol, aj keď občas, ak sa naskytne správna príležitosť, ako bola naposledy krst albumu Legenda od Lúzy. Pozdravujem ťa, Glebko. Keď sme mali možnosť pozrieť si celý krst od začiatku až po koniec a bol to fakt zážitok. Tak trošku som pozabudol, k čomu som sa vlastne chcel dopracovať týmto monologom.
aby som sa s vami rozlúčil, popriam vám pekný zvyšok dňa. Ak ste niekto nový na tomto kanáli, rozhodne tam nezabudnite dať odber, ak chcete vidieť všetky ďalšie informácie, všetky ďalšie novinky, všetky nové série, hlavne ďalšie časti tejto série, ktorá sa mi začína veľmi páčiť, čo sa týka mňa. Vy, ktorí už tento kanál sledujete, rozhodne to podporte lajkom, prípadne hoďte nejaký pozitívny komentár alebo konštruktívnu kritiku, na obidve sa rád pozriem. Čus! Old school mother. Ooh, mush!